Ahojte, vítajte. Srdečne vás zdravím v ďalšom videu vysielaní evolúcia vedomia, evolúcia tela, života, vzostup, avatári Novej Zeme, Maria Guidance, všetko dokopy. Navezujeme rovno na predchádzajúce darované video. Vývoja kódy, tam sme načrtli, to nebolo, že všetko pre rok 2026 aj 2027 s tým, že my sme v super akceleračnej pasáži 2025 až 27 až 28, ktorá je o úplnom takom, že ako som už spomínala veľakrát, o úplnom kolapse, respektíve materializácii sa rozpadu času a všetkého, čo stojí na 3D kódoch a matrici, všetkého, čo stojí na 3D vedomí. Čiže je to len rýchlejšia a taká, že naraz materializácia toho, čo sa udialo vo vyšších frekvenciách a vyššie frekvencie v podstate vyššie roviny vedomia sú ty v budúcnosti. Takže navezujeme na to, čo sme zdieľali vo všetkých predchádzajúcich vysielaniach. Vývoj a kódy pre 2026 až 2027 s tým, že tam je to len načrtnuté, ono je toho oveľa viacej. Takže tá hlavná otázka je, či ty si pripravený na seba. Či ty si pripravený na úplne inú verziu seba, ktorá žije úplne inú oktávu, tvorí inú oktávu svojho zážitku. A to je o tom, že toto sú len silnejšie upgrady tela a vedomia tela, lebo telo musí vibrovať na vyšších frekvenciách, vyšších realít, vyšších verzií teba, ktoré tvoria zo svetelných kódov vedomia, ktoré sú integrované celotelovo to, čo nepadá, to, čo sú základy pre nové systémy, pre nové fungovanie, pre tvorbu. Toto je vždy len väčšia transcendencia do ďalšieho levelu seba, do ďalšej oktávy svojej existencie, do ďalšej oktávy svojho zážitku, do ďalšej roviny seba, ktorá je viacej neobmedzená. Preto sloboda a liberácia cez to, že sa len viacej zjednocuješ s tým, kým naozaj si, lebo to už je dávno slobodné a vždy bolo. Čiže toto je len vždy, že mocnejšia a slobodnejšia verzia teba ako vyššieho, čiže toho pravého vedomia. Kde tie staré časy sú preč. Staré časy sú úplne preč. A ako som už spomínala, my sme spravili veľmi detailné transmisie aj s aktiváciami pre roky 2026, 27 a patrí tam aj 28, kde je to pokryté detailnejšie, pretože nedá sa to zdieľať všetko sem. A takisto YouTube, pokiaľ zaznamenáva, že je to príliš o tele a o tom, čo ten algoritmus vyhodnocuje, že je zdravotné, tak jednoducho tieto videá budú mazané. Takže ja vás naozaj žiadam, čo sa týka komentov, aby ste si boli extra vedomi toho, čo píšete, a najmä čo sa týka tela a čo sa týka upgradeov, pretože algoritmus to vyhodnotí ako za zdravotné niečo a jednoducho to bude mazané. Takže pokiaľ si neprajete stratiť tieto videá, ktoré sú
šnúra. Celkovo toto je jeden obrovský darovaný archív, ktorý doplňa ten archív v škole majstrov. Tak vás poprosím, keď si prajte komentovať, z čoho sa veľmi teším, tak si buďte vedomi, čo tam zdieľate. A najmä to, že keď sa niečo pýtaš, poseď si s tou odpoveďou. Lebo ty si zdroj otázky a ty si zdroj odpovede. A my nezdielame sem to, čo zdieľame v škole majstrov. Preto môžeš vidieť, že tí, čo sa neustále, tí, čo sú s nami v škole majstrov a fičia, transmisiami, aktiváciami a kurzami, sa nepýtajú otázky tu na. Takže ono to naozaj záleží aj od toho, že či ty si vôbec ochotný zainvestovať do svojho rozvoja rýchlejšie a do toho, čo nie je zdieľané skoro nikde a podporuje to tvoju svetelnú DNA upgrady. A keď nie si do toho ochotný zainvestovať, tak sa nediv, že nemáš prístup potom ku informáciám, ktoré práve že sú o zrýchlení vývoja tvojho svetelného tela. Pretože aj o tom toto je, o tom väzenie peňazí, 3D mentálne väzenie peňazí zmajstrovať. A to nie je o peniazoch, je to o príjme a výdaji, či ty si ochotný podporovať naspäť to, čo podporuje teba a či si naozaj uvedomuješ, že na YouTube nenájdeš to, čo do detailov zrýchľuje tvoj vývoj. To jednoducho takto nefunguje. Tu nachádzaš darovanú hojnosť od nás, darovanú hojnosť. Ale tá doplňa a rozvíja tú hojnosť, ktorá je v škole majstrov. A keď nechápeš, že je to o tom, že je to tvoja podpora teba sa prerásť a presiahnuť každý moment do expandovanejšej, bohatšej verzie seba, že to je tvoja podpora navracania sa do zdroja všetkého v sebe, v rámci čoho sú aj peniaze a potom všetko vonku ti odráža, že si sa navrátil. Čiže tvoje rozpamätanie sa na seba ti odráža vonkajšok. Tvoj návrat do hojnosti v sebe je o tom, že sa ti všetko navracia naspäť. A finančný systém a peniaze a mindset, čo sa týka programming, čo sa týka míňania, príjmu, to je všetko o príjme teba. Pretože ak máš kontrolovaný príjem seba a tvoje 3D ja vládne, tak máš aj kontrolovaný výdaj seba. A ty vlastne nechápeš, že ty podporuješ samého seba. Mnohí z vás ste to pochopili, že ako náhle ja som si všimla, aj ste mi to písali, že niečo posielate ako keby nám, ale v podstate to je pre tvoju podporu. Tebe sa to okamžite vracia naspäť a pozdvihne to teba naspäť. Pretože toto je jeden zo základných takých, že čo sme vyučovali už v roku 2022 o tom, ako naozaj fungujú peniaze a na čo sú. A dokedy každý nezmajstruje financie a peniaze, tak dovtedy ich musíme mať. Takže oni nezmiznú len tak. To, čo je najväčšie väzenie a kontrola, nezmizne len tak. A to je o tvojej expanzii. To je to, že ty prerastieš seba cez ladenie sa na to, čo podporuje tvoje pozdvihnutie. Čo podporuje vyiritovanie 3D ja, ale podporuje to tvoje prečistenie, pozdvihnutie, vynulovanie a naladenie sa na zdroj všetkej hojnosti a bohatstva, ktorým už si. Len ty si to kontroloval. Ty si bol vo svojej ceste. Ty nemáš žiadny problém. Ty
Ten jediný problém je ľudská myseľ, ktorá je polarizovaná a obmedzuje sa na projekciu a vnímanie časovej pasce 3D Atlantisu, ktorá je tu na presiahnutie. Inak ideš dole. Inak si v robotickej, veľmi umelej, ale hlavne prázdnej dimenzii, kde nie je žiadny život. Takže toto je o vyslobodzovaní svojej mysle a tela, kde ty v podstate prepúšťaš to, čo ťa držalo v nižších frekvenciách vedomia, čiže nevedomia. A tým, že že rozpúšťanie a prepúšťanie hustoty a starých naučených programov a presvedčení a nastavení a zvykov seba, ktoré sú veľmi ťažké, obmedzujúce a zväzujúce, ty v podstate prepúšťaš matricu väzenia a otrokárstva tomu, čo si sa snažil kontrolovať. Lebo ja som zdieľala, že to, čo sa snažíš kontrolovať, má v kontrole teba. Čo ťa má v moci? Čo sa ty snažíš mať v moci ako 3D ja, to má v moci teba. A nikdy nebudeš mať dosť, nikdy nebudeš spokojný v tom prípade. Takže toto je staré väzenie 3D programingu, kde si nastavený a presvedčený o tom, že nie si zdroj všetkého a o tom, že nie si multidimenzionálny svetelný galaktik, ale si nejaký človek. Čiže je to Krist na kríži a je to veľmi ťažký kríž. Toto je emočné odbremeňovanie sa. Na nadchádzajúcich 6 mesiacov, doslova, tak to musím povedať, sú ultra veľká výzva pre tých, ktorí ešte nezmajstrovali kolapsy a prepúšťanie falošnej, pevnej pôdy pod nohami a radšej sa jej držia zubami nechtami, lebo je to poznaná istotka. Ale je to staré väzenie. Je to tá stará krabica, kde bojuješ so sebou, s tým, kým si, to neprepúšťaš ďalej. Ty neprepúšťaš seba ďalej, aby si stelesnil ďalšie dimenzionálne verzie seba, čo je integrácia svetelných kódov vyššieho pravého vedomia novej zeme, z ktorých tvoríš nové reality, nové všetko, nové vzťahy, sú to nové základy. Takže toto je, že zmajstrovanie prepúšťania a vyslobodzovania sa zo starých príbehov. Toto je rezignácia. Je to rezignácia zo starej verzie seba úplne. To bolo tiež včera pre mňa. Som bola vonku. Ja keď som vonku, tak sa venujem špeciálnej praktike a technike sebaregulácie, kde ukotvujem ešte väčšie množstva svetelných kódov, prechádzam si resetom, rekalibráciou, pretúnovaním, vytúnovaním sa vyššie. Čiže ja keď som v Gaji a s Gajou vonku, tak pre mňa je to určitá konkrétna práca a technika, ktorá mi umožňuje tieto procesy, že si tým prechádzam svetelnou rýchlosťou. A to zdieľam v škole majstrov, mimochodom. A budeme sa tomu venovať viacej, pretože toto sú levely a úrovne upgradeov tela, ktoré sú že brutálne a oni budú len silnejšie a intenzívnejšie. Čiže to je tiež niečo, keď sa nezmajstrovalo ukotvovania, integrácia svetelných informácií, lebo tie staré ti stoja v ceste v tebe,
tak si zastavený vnútorne, si zahltený niečím, čo neprepúšťa tie svetelné informácie a tok, aby si procesoval celotelovo. A vtedy si brániš v podstate odľahčovať a vzostupovať do ďalších frekvenčných pásiem vyššieho vedomia seba celotelovo, lebo si neuvedomuješ, že držíš v sebe hustotu a držíš sa hustoty, ktorá je to emočná záťaž, je to mentálna záťaž, je to 3D programming, sú to 3D kódy, ktoré sú v ceste tým svetelným. A tak sú rôzne zdravotné problémy. Následky toho sú zdravotné problémy, vzťahové problémy, všetky problémy. Lebo 3D je tvorca problému. 3D kód je samotný vírusový programming, ktorý je nastavený na seba deštrukciu. Takže dovolovanie si len viacej, to nie je len jedenkrát, že si dovolím, ale to je, že dovolovanie si prepúšťať sa ďalších vrstiev svojej starej identity. A je to, že rezignácia. Ty napíš svoju rezignáciu z naplňania roli, činnosti a aktivít, ktoré nie sú už s tebou v súlade a nepodporujú tvoj ďalší vývoj do vyššej verzie seba. Ja tiež vystupujem z roli. Ja tiež prestávam naplňať, čo som naplňala kedysi, lebo to už nemám naplňať. A to je veľa z vás, ktorí sa stále staráte o ostatných a zabezpečujete ostatných a snažíte sa pomáhať ostatným. Je čas prepustiť ostatných. Oni to zvládnu bez teba. A všetci tí, ktorí majú malé deti, to sú všetko zdroje vedomia, ktoré si prechádzajú zostupom, tak ako ty. To je všetko tvoje vnútorné dieťa, ktoré ste si porodili a vytvorili. Takže to nie je prekážka, OK? Všetko, čo každý jeden vníma, že je prekážka, to je najväčší dar. Ty s tým máš spolupracovať. To nie je Zmeň vnímanie a zmeníš všetko. Nie je to prekážka, je to dar. Takže aj my zdieľame tento rok s úplne inou mocou a úplne inými gulami, pretože o tom je ohnivý kôň a ohnivé krídla a jednoducho fičíš. A áno, je to zároveň aj jednorožec, lebo sú to magické realmy, ktoré sú počiatočné realmy Novej Zeme. Takže dovolovať si len viacej, stelesňovať, ale to stelesnenie je proces integrácie svetelných kódov a prepušťania starých kódov, kde procesuješ celým telom a nie hlavou. To vyššie vedomie, vyššie informácie, pamäť na seba. A to je základ tela, realit a vzťahu so sebou, ktorý pokračuje ďalej. Ale ten nemôžeš vytvoriť, keď držíš tú starú pôdu pod nohami. To je starý elektromagnetizmus, ktorý je narúšaný viac a viac a bude narúšaný len viac a viac. A preto aj to boli slova, že toto je masakér starého. Pretože to stojí v ceste, aby si tranzitoval len do vyššej oktávy svojho zážitku, kde si sa navrátil do elixíru. Je to návrat do plazmy. Kryštálová, tekutá, polotekutá plazma. Čo je to práve vedomie? Toto práve vedomie teba. Tu sú tie práve kódy. To je tá práva pôvodná hmota, ktorá ani len nie je hmota, ale je to základ pre všetku kreáciu a tvorbu. Takže to zmajstrovanie doslova, že návratov vždy viacej do svojho stredu je všetko v podstate cez kolaps a konvergenciu, čo je zjednotenie a zlúčenie sa
všetkých časov a priestorov a aspektov vedomia teba a všetkých existencií do tohto bodu tu a teraz. Ale ono to tak vždy bolo, lebo je to nula je nula, vždy sme v nule. A vždy je to len väčší návrat do nuly, do bodu vzniku cez vedomý zánik. Čiže to je návrat do jednoty polarit, kde je to tá, že absolútna rovnováha a jednota s rytmom, ktorý je, to tempo rytmu je vyššie. Je to vždy vyššie a novšie tempo. Kvôli tomu sa ti tiež zdá, že všetko je, že turbo rýchle a len rýchlejšie a je to, že všetko naraz. Že doslova kolabujú, oni ako keby pristávajú vyššie reality, vždy to sú tie vyššie kódy, ktoré sa rozbalujú, svetelné. A to sú v podstate vyššie reality, s ktorými treba byť v súlade a tvoriť z nich. Tvoriť z toho vedomia vyššie verzie teba. To je ten zostup vyšších realmov. To je zostup v zostupených časových osí. Lebo tie ľudské, oni sú atlantské a oni sú galaktické, ktoré sú tie padnuté časové osy. Kde nie si v súlade, božskom súlade s tým, kým si, ale si v súlade s tým, kým nie si a kým si sa naučil byť a kým si bol naprogramovaný byť, aby si prežil. A to je ego, to je separácia, to je 3D separácia, kde vnímaš z oddelenia sa od zdroja vedomia všetkého, kde vnímaš na rozdelenie na pohlavie, je to separácia na čas, je to samotná separácia všetkého. A 3D je nadizajnované tak, aby ťa udržalo v tej separácii, aby udržalo v nás v separácii. Čiže všetky udalosti, ktoré sú zdieľané, všetko, čo vraj sa deje, je nadizajnované tak, aby udržalo ľudstvo vo väčšej separácii a vždy v nejakom polaritnom boji a konfliktoch, kde sa dookola znovu živia tie isté energie nedostatku, strachu, nenávisti, pichlavé energie, súdenie, odsudzovanie, kritizovanie. Je to všetko veľmi... Je to kontrakcia. Je to kontrakcia a kompresia do tej 3D identity, ktorá skončila. Ona neexistuje v týchto frekvenciách. To si nikdy nebol ty. Takže 5., 6., 7., 8., 9. dimenzionálna verzia teba vždy, je to iný rytmus, je to iné polevedo, je to vždy vyššie, harmonickejšie polevedomia, kde funguješ z odomknutia. Je to kozmická pamäť, je to práve univerzálne, je svetelné kozmické vedomie a odtiaľ čerpáš. A v podstate to sťahuješ, ty si ten vzostup cez zostup. Preto je to vždy kolaps, je to väčší kolaps do nuly, lebo je to väčšie zjednotenie. A takisto a to je ten základ majstrovstva tiež. Vedieť, kto naozaj si, lebo to ti odomýka to, na čo tu si. A všetko ti to odomýka a otvára postupne. Ale keď nevieš naozaj, kto si, a to sa cíti, to sa odomýka, to je praktika. To sa žije dostatočne dlho na to, že naozaj žiješ to neobmedzené, nekonečné vedomie zdroja všetkého. A že ty si free energy. Ty si slobodná a voľná energia, predsa každý jeden sme. Ale každý je naučený za to platiť. Keď sa každý jeden nevráti do bohatstva zdroja všetkého v sebe, dovtedy musíme mať peniaze. A dovtedy musíme draho platiť za všetko. A toto je o tvojej integrácii
všetkých svojich zrkadlových odrazov v tvojej DNA. Všetky echa, všetky deformované neharmonické zvuky, všetko, čo je polarizované a nie je to zjednotené, to je zámerne zosilnené. Vždy to kričí. Vždy to máš v tvári, vždy ťa to naháňa, vždy to máš vo svojej mysli. To je všetko to, čo nie je integrované. A to je všetko to, čo ťa drží vždy na jednej alebo druhej strane od toho, aby si zjednotil. Lebo je to doslova ten zlatý grál, alebo je to ten zlatý stred. Ale ten zlatý stred vždy zmajstrovávame len hĺbku toho zlatého stredu. Cez väčšie výzvy. A vždy čistenie len viacej všetkej separácie a duality. Takže čo sa týka tela, budem robiť nové transmisie a skupinovky, pretože toto je o oveľa vyššej alchymii tela, ale tam treba mať základy z tých transmisií, ktoré sme už spravili pre svetelné telo, pre zdravie, pre fyzické telo, pretože na ne budeme nadväzovať. A toto je o zmajstrovaní komunikácie so svojím multidimenzionálnym vedomím a telom, ktoré je... Na túto komunikáciu nikto nie je zvyknutý. A je to otváranie sa tomu, je to kultivácia toho, lebo len na základe toho môžeš alchymizovať. A toto je všetko o alchymizovaní. Len na väčšie zlato. Cez vyššie frekvencie. Takže aj to, že čakry sú v podstate univerzálne gateways alebo vortexy a hviezdne brány a solárne brány, ktoré sú v tele. Tie vnútorné záblesky, čo sú výbuchy srdca, čo sú výbuchy lebky, čo sú výbuchy šišinky, čo sú výbuchy celého tela, výbuchy hrude, to je len intenzívnejšie a častejšie, lenže ja som na to už zvyknutá. A ja si tým prechádzam doslova, že automaticky zrýchlenie, pretože to je niečo, čo som si zautomatizovala a mám základy preto na úrovni silika, kryštál, svetelného aj plazma tela už. Čiže pre mňa je to niečo veľmi automatické, čo pre mňa už dávno nie je téma, ale ja si všímam samozrejme, že každým mesiacom, každým týždňom je to intenzívnejšie a ľudia stále sa snažia aplikovať ten naučený programming, že okamžite tam je rezistencia a snaha sa niečoho zbaviť. Snaha sa odpojiť od cítenia, snaha sa zbaviť bolesti, snaha sa rozptýliť a vyhnúť sa tomu, čím si prechádza telo a nie je tam to majstrovstvo dýchania a práve že ešte hlbšieho prepojenia sa a uvoľnenia sa do toho, keď si prechádzaš vnútornými zábleskmi, lebo je to inner solar flash, ktoré sú len intenzívnejšie, lebo to slnko Solaris je vnútri a vzostup je cez vzostup slnka. Doslova. Premeny slnka a zjednotenie sa slnka a zeme. Kde ty ako planetárne vedomie sa naspäť navraciaš do slnečného, čo je tvoje svetelné telo, a do galaktické telo a vedomie. Čiže toto sú úplne iné levely toho a my meníme celý elektromagnetizmus tela a srdca a vyššie srdce je špecifická hviezdna brána a vstup do infinity, vstup všade. Majstrovstvo Metamorfos časť 7 v škole majstrov ultra odporúčaná, lebo tamto je, čo sa týka vyššieho srdca. A to sú procesy, ktoré
opäť, toto nie je pre 3D hlavu, toto nie je pre 3D zaužívanú identitu človeka v tebe. Toto je pre úplne inú prácu so sebou ako so svetelným telom, doslova. A je tam toho viacej, čo sa pýta, aby som zdieľala, takže nadchádzajúce skupinovky budú venované ešte viacej alchymii tela a ešte viacej vzťahom. Takže to len pre tých, ktorí s nami fičia mimo YouTube. Bude oznam ku nadchádzajúcej skupinovke. Pravdepodobne ten posledný januárový týždeň bude možnosť sa prihlásiť naživo, na live. Takže tento rok a všetky ďalšie ti nedá vydýchnuť. Tento rok ti nedá vydýchnuť. Je to non-stop, že akcia, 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 ale tá akcia musí byť v divine alignment, musí byť božsky zosúladená s tým, kým si. Najvyšší božský súlad, bez kompromisu. Čiže si v súlade so svojím vyšším ja, čo je cez vyššie srdce a vyššie vedomie, ale to je celotelové. Vyplavujeme z tela vždy len viacej všetko to, čo nie je súčasťou tvojej vyššej timeline, tvojich vyšších realít. Tvojej novej kapitoly životnej, ale toto ani nie je životná kapitola, toto je vstup do nového života úplne. Toto je vzostup do nového života. Ja som v júni 2025, keď som si sadla nahrávať, že wow, toto je tá najväčšia pasáž smrti, ale je to tá pasáž majstrov návratov domov, že na jar 2026 sa nespoznáš. Do jary 2026 neostane nič zo starého teba. A to ja ešte tomu hovorím, to je február, marec, apríl. Nič zo starého. Lebo to boli staré kódy teba, ktoré nie sú aplikovateľné. Toto sú vždy vyššie, obnovujúcejšie frekvencie, ktoré ťa len viacej očistujú. Tá alchýmia je očistá. Je to očista tela. Je to očista DNA. A ja vždy, keď si prechádzam, čo je skoro stále už, do vyššej frekvencie a roviny mňa, ja vždy musím komunikovať vyššie frekvencie a naloženejšie kódy, samozrejme celou mojou bytosťou a celým môjim polom, ale u mňa ten hlavný nástroj pre moju prácu a moju službu sú moje hlasilky, môj krk a moje ústa. Preto ja si vždy prechádzam obrovskými výbuchmi na perách a v ústach, ktorými ja sa potom zošupem, celé sa to zošupe a mám nový, obnovený, upgradeovaný nástroj, doslova, cez ktorý zdieľam zase vyššie, naloženejšie frekvencie a kódy. Takže to je moja súčasť procesov. Je vždy upgradeovanejšia komunikácia, ale tá komunikácia je, že komunikácia nahlas a potichu je jednoducho to, čo my tvoríme. To je naša transmisia a to, čo my tvoríme, sa vracia naspäť. To je to práve majstrovstvo tvorby. Vedomý tvorca. Uvedomuješ si komunikáciu nahlas a potichu každý moment, čo komunikuješ. Je to separácia vedomia, alebo je to nekonečnosť vedomia, ktorú komunikuješ. A to sa ti vrácia naspäť. A to je odrážané v peniazoch, to je odrážané vo vzťahoch, to ti odráža tvoj vlastný svet naspäť. Takže len väčší masaker starého budeš vidieť len viac. A to sa týka každého starej matrice tela, ktorá je nutná byť v
očiste a prerabke. Ako hovorím celý čas, toto sú úplne iné upgrady tela. Úplne iné intenzity, ktoré si vyžadujú úplne iný prístup a majstrovstvo kvantovej práce so sebou. Ty nemôžeš už znovu tvoriť po starom zo starej štruktúry pre svoje reality. Ty nemôžeš používať staré štruktúry, starý systém. A preto my zdieľame toľkú hojnosť kvôli tomu, že si uvedomujem, ja viem, čo to stojí, čo ťa stoja tieto procesy, čo to obnáša a hlavne, keď si jediný vo svojom okolí dlhý čas. Preto toľko zdieľam. A to zdieľanie mi v podstate odomklo celý môj galaktický strom života plne. Čiže do detailov som sa rozpamätala na všetko, ale hlavne cez neustále rýchlejšie procesovanie tých svetelných kódov vedomia a cez aplikáciu tých kódov do mojich realít. Čiže ich mám zažité a odžité dostatočne na to, aby som chápala do detailov, ako fungujú tieto cykly a tieto procesy. A že oni len následujú určitú geometriu a matematiku a rovnice doslova. A o čom je kvantové skákanie, quantum leap, a o čom je kvantová práca so sebou z tohto bodu tu a teraz, kde v podstate ty meníš minulosť, ty prepisuješ minulosť na úplne inú verziu minulosti. Vybieluješ a ty v podstate píšeš minulosť tej vyššej verzie seba tu a teraz. To je to, keď píšeš novú históriu tu a teraz, lebo čerpáš z vyšších frekvencií vedomia seba, ktoré sú tvoje budúce verzie tu a teraz, ktoré len treba ukotviť a čerpať z tých rovín vedomia. Nie si podmienený vonkajškom, nie si určený vonkajškom, nie si obmedzený minulosťou, ktorá bola 3D nakódovaná, aby si ostal v 3D replikácii a zažívaní tých istých, to je recyklácia toho istého zážitku, obmedzeného väzenského, otrokárskeho zážitku, kde si vyčerpaný na smrť, lebo ty non-stop deaktivuješ svoje svetelné telo a následok toho je chorlavenie, choroby a nevedomá smrť. A potom sa inkarnuješ zase a zase tie isté lekcie, len je to ťažšie a tvrdšie. A toto už nie je možné. Recyklácia a reinkarnácia sa skončila. 3D verzia reinkarnácia a recyklácia sa skončila. Tie kódy sú preč. Toto je nový cyklus, toto sú nové časy, toto sú nové frekvencie. Preto nič zo starého, žiadne duchovné vývoje neplatia. Nič z toho nie je aplikovateľné. A to ja zdieľam už nejakú dobu. Pretože lineárne ja zdieľam 3 až 5 rokov všetko vopred. A to som si uvedomila postupne. Preto všetko, čo je doteraz zdieľané za lineárnych 5 rokov, teraz je aktuálne. A začína byť aktuálne len viacej. Ďalej. Celý rok a nie len tento rok. Pocit, že niečo veľké sa deje alebo ide udiať. Že niečo veľké sa ide udiať. Ty sa ideš udiať. Ty prichádzaš. Tvoje veľkolepejšie, vyššie verzie teba prichádzajú. Ty dovoluješ.
zostup svojich vzostupených frekvencií a verzií seba a dovoliť im ich expresiu. A na základe toho prepisuješ svoju svetelnú DNA, kde ty prepisuješ celú svoju ľudskú rodinu a 3D verziu predkov a rodiny a nespadáš pod žiadne 3D generačné bremená a predkov už, lebo tie rany neopakuješ. A tak v podstate sa otváraš, aby ti pristála tvoja vyššia verzia rodiny, čo sú hviezdne rodiny už novej zeme. A my neopakujeme tie staré rodinné a vzťahové dynamiky už. Lebo nezneužíva sa moc na tvorbu nižších realít a zabezpečovanie si nedostatku seba zvonka cez niečo a cez niekoho už. Neodohrávame si padnutú sexuálnu energiu doslova, ktorá je čo je stvoriteľská energia. Nevyužívame ju už na tvorbu nižších kreácií, lebo už to nie je nižšia expresia nás. Už to nie je tá stará 3D oktáva. Takže toto padá len rýchlejšie. Všetko, čo toho je expresiou stále. Pocit, že niečo veľké prichádza, si to ty. A nečakaj. Toto je na tebe sa zosúladiť božský súlad majstrovstvo. Čo je proces? S tou verziou teba, ktorá dávno žije, ktorá dávno existuje vo vyšších frekvenciách a tvorí všetko to, čo je v oveľa vyššom božskom súlade so sebou ako so zdrojom vedomia. A to sú úplne iné zážitky seba potom. To sú oveľa kvalitnejšie spojenia, interakcie a vzťahy doslova. Čo pokračuje ďalej je tiež celý rok a naďalej je to obrovská alchymia emócií a emočné odbremeňovanie. Alchymia mentálna, lebo to mentálne telo je najviac infikované a odpojené od emočného. Preto som hovorila, že tie procesy s telom, ty si všimni, že vždy každého prvé reakcie sú, že sa zlakne, keď sa deje s tebou niečo intenzívne. To je tvoje svetelné telo, ktoré sa snaží v tebe tiecť a prúdiť, doslova. A oživovať všetko to, čo bolo umrtvené a znecitlivené. A snaží sa v tebe hýbať svetlo a ty nemáš na to miesto, lebo si zanesený toxínmi. Tvoja krv je hustá a ťažká, tvoje telo je toxické a to je každého jedno. A to svetelné telo nemá miesto. Nemôže prúdiť, ty nie si schopný integrovať svetelné kódy. Nie si schopný integrovať vyššiu verziu vedomia seba, lebo tá nižšia je v ceste. Takže všetko to, čo je opäť, čo sú potlačené emócie, nesprocesované spomienky, zážitky, všetko, čo je 3D súbor kódov, vedomia teba, stojí v ceste a ono to len tebou potrebuje pretiecť a vytiecť a máš miesto pre integráciu svetelného tela viacej. Čiže si to robíš hladšie. 3D človek v hlave chce sa hneď zbaviť, chce sa zbaviť toho, čo je nepríjemné, chce sa vyhnúť. A ja som povedala, že už sa nemôžeš vyhnúť sebe. Môžeš utiecť kam len chceš. Môžeš sa rozptylovať do akej miery len chceš. Môžeš si dávať do seba a na seba. Ale neutečieš. Nemôžeš sa vyhnúť už tomu, čo si páchal na sebe, nevedome. Lebo to je rana, prvotná rana človeka, je tvoja vlastná sebazrada.
Lebo 3D identita je tak zatvrdnutá a tak veľmi je v moci. Čiže čo robí 3D? 3D sa snaží ostať v moci za každú cenu. To vidíš na globálnej úrovni. 3D sa snaží ostať v moci za každú cenu, čo je bezmoc nevedomia a čo to každého pozýva? No do vstupu, do moci a postavenia sa až dosť bolo. A to je celý rok. Úplne iný level dosť bolo. Lebo do moci vedomia, ktoré vyslobodzuje a ktoré doslova, to je taký, že ten najvyšší božský poriadok ukotvuje. Ale proces toho je chaos a dezorientácia a bezradnosť. S čím súvisí to jediné, s čím prechádzaš ďalej a to jediné, čo ťa zachraňuje, je kultivácia len hlbšieho prepojenia sa so sebou a s celým telom, len hlbšia nula cez len hlbšiu jednotu. To je to jediné, s čím prechádzaš ďalej. Lebo to je to jediné, čo potrebuješ. A to je to jediné, v čom všetko je. Takže vyššie vedomie je cez vyššie srdce. Preto sú to procesy, čo sa týka hrude a srdca a lebky a celého tela, ktoré sú slovami neopísateľne intenzívne. A oni spustia také procesy očistné, a najmä keď si stojíš v ceste svojou hlavou, ktorá sa chce tomu vyhnúť a ktorá aplikuje 3D interpretácie na seba a na svoje telo, ktoré ti to ešte viacej komplikujú a sťažujú. Základ pre pokračovanie každého ďalej je svetelné, je kryštalické telo v základoch. Lebo len tak dokážeš procesovať väčšie množstva svetla, čo sú vyššie informácie, odpovede, vedenie. Je to ten pravý template. My sme templári mimochodom. Univerzálni templári sme, lebo my máme v sebe tie architektúrske plány, ktoré sú holografické, pre budovanie nových, ty si nový prototyp avatára. Cez navrátenie sa do tej prvotnej, prapôvodnej edenovskej matrice Adam Kadmon, ktorá nie je znečistená a nie je deformovaná ešte a nie je pokrivená. Ale celý ten pád dole a znečistenie tej matrice, čiže svojej svetelnej a kryštalickej DNA, každý čistí a návracia naspäť do tej originálnej očistenej predlohy. A to je ten architektúrsky plán a blueprint, na ktorom v podstate buduješ svoju celú 12D verziu. Tam pokračuješ ďalej, lebo je to diamantové slnko. Je to nekonečné slnko. Pravý avatár je stelesnenie nekonečného slnka. Diamantové slnko, kryštálové slnko, dúhové slnko, modré slnko, platinové, zlaté, biele, smaragdové. Priezračné so zlatými niťami a vláknami hojnosti. No presne ako sú práve andery. Takže ty si tu na to, aby si sa prerástol a presiahol v každom momente. A na to slúžia naše zdieľania. Aby podporili v zmene vnímania a hlavne keď sa na ne ladíš celotelovo, tak oni ťa podporujú s prenášaním sa do nových doslova, že uvidení a uvedomení. A aj prečistení. Najmä tie, ktoré sú v škole majstrov. Takže odkiaľ čerpáš sebavedomie seba? Odkiaľ čerpáš vedomie seba?
Z 3D ľudského naprogramovaného myslenia si kto si? Alebo to práve vedomie, čiže sebavedomie, čiže solár, čiže tvoje jadro je to práve slnko nekonečné. A čerpáš ho zo zjednotenia sa so sebou ako so zdrojom všetkého v koreni. V koreni. V jednote. Že si sa rozpamätal na to, že si galaktik. A tak môžu pristať predsa. Keď ty sa rozpamätáš, že si galaktik, ktorý dávno pristal. Keď ty sa rozpamätáš, čo je naozaj 3D Zem. Všetko sa ku tebe navracia, keď ty si sa navrátil ku zdroju všetkého v sebe. Toto opakujem, to je naozaj podstatné. Toto je návrat vedomia. To nie je zobudzanie vedomia. To je návrat do vedomia seba z hlbokej amnézie a nevedomia, kde si bol v bezmoci a realizoval reality, sú odrazom tvojej mentality, 3D mentalita nedostatku a nedostatočnosti a strachov a potreby kontrolovať budúcnosť a koľko bude, ako bude, čo bude. Lebo je to založené na separácii a manipulácii svojho zážitku tak, aby si sa cítil bezpečne a že máš dosť a že si dosť. To celé padá, to je starý strom. To je starý strom padnutého Edenu. To je domček z kariet. To je ľudská 3D mysel, ktorá je sústredená na holografickú projekciu padnutého Atlantisu, ktorý si neuvedomuje, že si ho dookola odohrávaš. A o tom je čas, že čas neexistuje. Je to vždy cyklus, kde si ty vyberáš dookola opakovať tú istú ranu, ten istý set zranení seba, alebo si vyberáš vystúpiť z toho cyklu a preniknúť len hlbšie do tých rán a zistiť, ako si ich vytvoril. Lebo toto je sypanie soli. To je, že sypanie soli do všetkých rán. A opakujem to stále, do hĺbok, v ktorých ešte ľudstvo nebolo. Toto sú zase iné hĺbky. Úplne iné hĺbky. Toto sú konce kontraktov a dohôd a sľubov. A na to vám slúžia 3 aktivácie, ktoré sú v transmisii pre 2026 až 2027. Tá rapidná akcelerácia všetkého v škole majstrov. Ukončenie kontraktov, dohôd a sľubov, ktoré nemáš ťahať ďalej. A sú to hlboké karmické kompletizácie po koncoch, ktoré sa už udiali. Oni sa udiali ako keby minulý rok a teraz dobiehajú kompletizácie. Ale keď ty nie si vedomý účastník toho a vedomý tvorca toho, ale je to také, že fičíš z autopilota a myslíš si, že je to za teba všetko robené a tvorené a čakáš, kým zájde všetko do takých extrémov, že to tak vybuchne potom a potom pobehuješ ako kurča bez hlavy. Tu nás sa to všetko točí, že a čo teraz, lebo si čakal, než to zašlo do takého extrému. A vtedy tá strecha na hlavu tak kolabuje a zároveň je vyťahovaný koberec spod nôh. Nečakaj do týchto. Nečakaj, že to zájde do týchto štádií. Lenže to robí ľudstvo a ľudstvo si vyberá, že to zachádza do týchto štádií. Preto máš extrémnu polarizáciu, extrémizáciu doslova. A hlavne máš umelú inteligenciu, ktorú ja čumím, že ju používajú toľky, ktorí sa tvária, že sú privedomí. A to ste si všimli, že to ja zdieľam, moja webová stránka mi denne posiela report
koľkatí roboti skenujú moju stránku pre české a slovenské zdroje vedomia a transformácie a novej zeme pre kopírovanie mojej stránky cez ich umelých robotov, lebo tie aplikácie používajú. A ja na to čumím, ako to číslo rastie zo dňa na deň, je to veľmi invazívne. Je to znásilňujúce. Pretože čo obnáša to, čím som si ja musela prechádzať a prechádzam, aby som zdieľala, čo zdieľam. A ono to hlavne nie je pochopené dlhý čas. A mnohí nás vôbec nemusia na začiatku. Ale potom sa vrácajú naspäť. A ja keď vidím tých umelých robotov, ako to tam skenujú všetko, ja na to čumím, že je minečko. Je to invázia, je to znásilnie, je to klasické 3D, ktoré len nič iné nerobí, len sa snaží ukradnúť, skopírovať, skorumpovať tie dáta a tie čisté frekvencie totálne znečistiť a vytvoriť si pre svoju tvorbu, pre svoje biznisy, pre svoje videá, pre svoje články skorumpovanú tvorbu, kde sa tvárime, že je to vedomie. Lebo ja vidím to číslo narastať každý deň a ja na to iba čumím, že wow, že to fakt. To fakt to toľka ti používajú. A nechápu, že to je galaktická karma, ktorú majú prečistiť a nie ju prehlbovať. A že ty máš čerpať zo svojho napojenia, len tak si prechádzaš týmito procesmi vývoja rýchlejšie a že to je všetko založené na božskej čistote a nie znečisťovaní, že 3D človek je reprezentácia kompletného znečistenia a pádu a degenerácie a že toto je o regenerácii a obnove, že sa prebudzáš ku tomu, ako brutálne si ty všetko znečistil, seba hlavne. Čiže ona slúži obrovskej filtrácii, tá prázdna inteligencia, ale zároveň je dosť možné, že následok bude ten, že jednoducho vypnem všetky zdieľania, vymažem všetko a nebude nič k dispozícii. Nebude nič. Úplne všetko vymažem a uzavriem. Dokiaľ sa budú používať tieto roboty. Aj to je možné. Preto si ty naciťuj, koho ty podporuješ svojou pozornosťou. A nie len tým. Pretože je to brutalita. Ako veľmi je všetko znečistené. OK, ideme ďalej. Som sa musela pri tom zastaviť. Takže navyšovanie svetelnej kapacity tela je základ a čo to všetko obnáša je, že sa úplne púšťaš do savadného života. Čiže opäť, toto nie je, že končíme kapitoly životné, my končíme staré životy. My otvárame úplne nový život. Ty si život. My sa otvárame úplne iným novým možnostiam a potenciálom, ktoré sú k dispozícii vďaka týmto vyšším frekvenciám. A keď si s nimi v súlade a ustabilizovávaš sa vo vyšších frekvenciách každý deň, tak v podstate ono je to veľmi organické a veľmi hladké ako po masle a ide to super rýchlo. Pokiaľ ty nebojuješ s týmto všetkým a nesnažíš sa o staré zvyky seba a nekopíruješ ty nekorumpuješ, ty neznečisťuješ už a čerpáš zo svojho spojenia. So sebou ako so zdrojom všetkého.
Pretože to sú vždy ďalšie levely čistoty, do ktorej sa prepracuješ a to sú levely jasnosti, kde máš viacej jasno. Ty musíš prečistiť, aby si mal jasno viacej. A z tej jasnosti konáš, tvoríš, robíš akcie. Takže bytie v najvyššej frekvencii vedomia a žitie, aplikovanie toho, aplikované vedomie jednoty je možné, čo je vzostupené vedomie, je možné ako nikdy predtým. A ono nie je, že možné, ono je to nutné. Ono ti nahrádza separáciu vedomia 3D človeka. A v podstate vďaka umelej inteligencii viacej, to slúži, to je taký, že kontrast. Na základe kontrastu zisťuješ a učíš sa, že um, to, čo je umelá inteligencia, ja to hneď vidím. Okamžite je to viditeľné, je to počuteľné, je to citeľné, že je to prázdne. A má to lepkavé chápadlá. Je to také, že lepkavá, znečistená tekutina. Polotekutina. A hlavne ukazuje ti to rozdiel medzi tým, čo je práve integrované vedomie a ukazuje ti to rozdiel toho, čo je náhražka. Je to replika a náhražka, ktorá je ale, že degradovaná verzia toho a v podstate 3D človek je umelá prázdna inteligencia. Je to degradovaná verzia, je to fantomová opera, doslova. Identita. Čiže opera. Náhražky nejakého vedomia, ktorú si každý jeden vybral, aby sa navrátil. Musíš sa stratiť, aby si sa našiel. Že? Vzostup je cez zostup, cez pád a ten pád si treba dovoliť. Prepusti starú pôdu pod nohami, nesnaž sa jej zachytiť a držať. Všetko, čo sa snažíš držať pokope, je tvoj starý elektromagnetizmus, na ktorý vyvíjaš toľko energie a v podstate sa vyčerpáš na smrť. A potom tvoje telo na to dopláca, navýšia sa frekvencie, ide to ešte do väčšieho kolapsu, lebo to nie je v súlade s týmito vyššími frekvenciami. Takže nesnaž sa držať pokope to, čo je 3D. Nesnaž sa to držať pokope. A rozoznaj to ale. Prepušťanie starých presvedčení a príbehov životných, púšťanie sa poznaného, zvolenie, lebo tam sa už nerastie, zvolenie vyletieť z poznaného hniezda je dôležité. A to, čo vnímaš, to opakujem ešte raz, ako najväčšie prekážky sú dary. A všetky tieto prepušťania je to, že si dovoluješ konce a kompletizácie a tie rany už prestávaš znovu tvoriť. Lebo toto som zdieľala aj minulý rok a to pokračuje ďalej, skoro pre väčšinu. Pochopiť, čo je prvotná rana človeka a do jadra vzniku a zániku všetkého. To stále platí pre väčšinu. A ako tá prvotná rana je znovu tvorená do kolečka dokola a že je to časová pasca. A že toto sú križovatky, kde si naozaj prestávaš vyberať znovu opakovať ten cyklus tej istej padnutej verzie vedomia a tvorby tých istých rán a zranení. Lebo stále aplikuješ separáciu vedomia. Čiže ďalej ťaháš ten kríž a ten kríž je potom ťažší. Ten kríž je viacej zreteľnejší, že zrazu
to cítiš, že je to neznesiteľnejšie. No áno, lebo máš zosilnený kríž, ktorý ťaháš a nemáš ho už ťahať. To sú staré kontrakty, dohody, sľuby. A, a role teba, ktoré nemáš náplňať. Toto je, že veľkolepá rezignácia zo starej verzie seba a náplňania starých rolí. A masaker. Je to masaker starého. Lebo musí. Lebo staré sa nechce pustiť, tak musí byť zmasakrované. Len vyššími frekvenciami. Pretože čím viac so sebou bojuješ, tým horšie si to robíš a tým viacej budeš spálený v podstate. Tým viacej musí byť na teba využitá božská sila a moc, ktorá podrobí to ego do takej miery, že na to nemám ani slova. Lebo ide o ego, že ego sa nechce podrobiť a podvoliť, ale práve naopak to ego sa stále snaží podvoliť každého. To je to 3D, čo je v moci. Aj na globálnej úrovni, lebo na individuálnej úrovni sa nechce pustiť. Na úrovni kolektívov. Takže tie križovatky v podstate, že si na križovatke, to pokračuje ďalej a bude celý rok. Ale tie križovatky sú o tom, že ty vieš, ktorým smerom sa musíš vydať. A na to sa musíš prepustiť všetkého dosavadného a doterajšieho a do toho, čo je to poznané staré hniezdo. A keď sa nepustíš, je za teba ukončené. Toto sú tiež, že donútené konce. Neukončil si, bude za teba ukončené, ale vtedy je to úplne iná verzia zážitku, než keby si to ty ukončil a kompletizoval sám od seba a vedome. Kde ťa nemusí nútiť tvoje vyššie ja do toho. Ďalšia vec. Dissolve, old dissolves in the void v angličtine. To staré sa úplne rozpúšťa v tom prázdnom koridore, v tej prázdnej prázdnote, ničote. Ten moment tej prázdnoty a ničoty je najdôležitejší. Kde sa nesnažíš zaplniť ničím zvonka a nikým zvonka, kde sa nesnažíš upriamiť pozornosť na niečo iné a kde sa nesnažíš rozptýliť. Ale naplno si v tom prázdnom koridore v podstate, lebo si v strede medzi dvoma nulami. Lebo my z toho stredu 0.0 z toho stredu fungujeme. To je ten koridor, to je v podstate ten stav po smrti toho, čo je človek, toho, čo je vedomie človeka, to je stav po smrti toho, čo je konečné. Kde ty naspäť sa rodíš do infinity, do toho, že si všetci v jednom. Ty si prechádzaš tou bránou bez brány, čo je v podstate svadba a únia tvojej pituitary a pineal gland v angličtine. Žlázy v mozgu, kde je to svadba žensko-mužská v tebe a naspäť sa navracajú do nekonečného tanca jednoty zo zlatého stredu. V podstate je to ten hlavný zámok v sebe tuna sa úplne odomkol. A je to v podstate ten vstup do brány bohov cez jednotu v sebe. Kde ty si tí všetci, ku ktorým si sa možno modlil. Je to to kráľovstvo nebeské. Je to to, keď ty vylučuješ ten elixír a nektár nekonečnosti a večného života. Je to doslova zlatý nektár, ktorý zaplňa tvoje vozidlo. Zaplňaš ten grálovým nektárom. Znútra von preteká.
navrátený si do svojej infinity, do toho, kým naozaj si, do toho nekonečného ja. A na to konečné ja, to 3D ja, úplne, že ono zomrelo, ale ono sa v podstate zjednotilo, integrovalo a nie je v moci. To je to 3D, nie je v moci. A vstupuješ do moci vedomia, ktoré vyslobodzuje a ktoré tvorí z božskej rovnováhy a poriadku. Doslova. A do toho musí vojsť každý jeden, kto si praje pokračovať ďalej. A keď nie, tak ideš dole potapajúcou sa spaceship, potapajúcou sa loďou, vesmírnou loďou, ktorá je v chaose a v separácii a v umelej inteligencii sa točí. Pretože nič iné to nie je len spaceship, hviezdna loď, vesmírna loď, ktorej si bol súčasťou a do ktorej tranzituješ. Lebo tá tranzitná vesmírna loď, dimenzia, je Aurora Matrix, je Aurora loď a matrica vedomia. Takže toto je úplne o niečom inom. Všetky tie odhalenia pristátia galaktikov sa dejú dávno. Ale vyzerajú troška inak. Čo som zdieľala tiež do detailov v transmisiách v škole majstrov pre 2026 až 2027, že to je božská autokorekcia realít a reorganizácia. Autokorekcia realít z tých padnutých do vzostupených a radikálna reorganizácia a radikálne zmeny vnímania, kde to tvoje vyššie ja ti znemožní všetky staré spôsoby a cestičky a dvere, ktorými by si sa snažil prejsť, máš znemožnené, disabled, znemožnené všetky staré kódy. Prestaň aplikovať všetky staré kódy. Ty potrebuješ nový kód na naťukanie do otvorenia do nekonečnosti. Tá zlatá brána si vyžaduje iný kód teba. Doslova. Odumieranie starej rezonancie a vzťahov, čo je tiež frekvenčno-vibračná filtrácia, kde v podstate odchádzajú a odpadávajú všetci tí, ktorí zobrazovali tvoje staré verzie teba, ktoré si prerastol. Lebo už nie si toho elektromagnetizmu. Čiže už vás nič nepriťahuje ku sebe, nie je tam tlak a príťah, nie je tam push-pull, si slobodný viacej od starého elektromagnetizmu, čiže mnohí odpadávajú. Odpadávajú všetci. Z mojich skúseností odpadávajú všetci. Lebo to bol všetko tvoj starý elektromagnetizmus. A čím viacej ty si ochotný rezignovať len viacej zo svojich starých verzií a prestať ich ťahať ďalej, prestať si odohrávať tie isté vzorce a 3D programming a to isté stále, čím viacej sa stávaš majstrom na vzorce doslova a rovnice a geometriu a integráciu svetelných kódov a vyplavovania, čistenia, rozpúšťania a prepušťania tých starých kódov, tým rýchlejšie a hladšie fičíš. Že si, ako som už ho zdieľala, že si predbehol dobu, predbehol si všetkých. Ale v podstate si presne na čas. To len ostatní sa stále točia v tej istej časovej pasci a dookola tvoria tú istú ranu a pád a cyklus nevedomia seba, ktorí už nemôžu, tie lekcie už musia byť, že zmaturované z tých starých lekcií starej zemskej školy a škôlky. Zmaturované do kvantovej nekonečnosti seba, kde upgrady tela a DNA
sú čistý základ všetkého, bez ktorého sa nepohneš ďalej. A základ, bez ktorého nemôžeš zmajstrovať tvorbu vyšších realít a zážitku seba a hlavne vyšších vzťahov, ktoré sú tak podporné a tak vyživujúce a tak expandujúce. A my podporujeme svetelné tela navzájom. Čiže to nie sú vôbec ani len porovnateľné vzťahy s tými starými. A potom, že wow, to tak dlho som sa držala tých starých vzťahov a nechcela sa pustiť a vytvoriť miesto pre tie nové, lenže tie nové, ten proces budovania nového, budovanie nového vzťahu so sebou a novej matrice vzťahu so sebou, ktorý je tiež dlhodobý proces. A je to proces budovania 6 až 9D verzie seba. Už stelesnenej, samozrejme, na úrovni DNA, lebo tie nové vzťahy majú inú DNA. Už. Tvoje reality majú inú DNA. Tvoja tvorba má inú DNA. Rezignácia zo starého ja, to opakujem. Vyslobodzovanie mysle, vyslobodzovanie tela zo starej 3D hustoty, kde ty v podstate to vyslobodzuješ zo seba, to prepúšťaš. 11.1. bola, že obnova. 11.1. bola, ja som vedela, že to je určitá kompletizácia 11.1. To bola tak nádherná, nová, čerstvá, kryštálová verzia Zeme. A obnova? Úplne nová rovina jasnosti, lebo je to nová rovina čistoty. Väčšia sila svetla a moci žiary zdroja alebo večného slnka. A to to bol nový frekvenčný základ, New Frequency Base, 11.1. bola ukotvená, takže nastolená, ktorej sa treba dorovnať. A to je tvorba z oveľa vyššieho svetla, vedomia a realizácia moci vedomia, ktorá je to nespútanosť. Je to presne ako ten ohnivý kôň. Nespútanosť, divokosť, suverenita. Ja viem, kto som. A to je tvoj základný budovací stavebný kameň. A keď toto nie je v tebe plne ustálené a ukotvené a upevnené, tak si zastavený v tom prvom schode. Čo je taký ten schod medzi starým a novým, kde je to stav očistca, ktorý je to tá tranzitná dimenzia, kde sa dajú ešte uplatňovať staré pravidlá hry a nové, ale už tá tranzitná, čo je štvrtá dimenzia, zanikla. Ona pre mňa dávno zanikla, už pred niekoľkými rokmi. Ale toto je, že pre väčšinu kolektívov zistujú, že tá možnosť zanikla. Zistujú to tento rok. Aurora obloha našimi aurorami po len väčších, silnejších aktivitách a zábleskoch, ktoré sú záblesky celého tvojho tela a vyššieho srdca a solaru. To slnečné vedomie je cez tvoju kryštálovú lebku mimochodom a právý solar plexus. Preto sú to vnútorné procesy, lebo je to vnútri to slnko. Aurora obloha, kde máš zliaté všetky farby, všetky spektra dúhy vidíš a sú ako keby zjednotené. Lebo nula separácie prechádza ďalej. Nula separácie. Nula rozdelení, nula oddelení. A to je to, čo vidíš zosilnené? Na prečistenie, len do väčšej hĺbky. 11.1. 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
Pokiaľ starý elektromagnetizmus v sebe sa stále snažíš držať pokope, tak vchádzaš do veľmi ťažkej etapy, do extra ťažkej etapy, kde budeš čeliť starému, ktoré bude len viac neznesiteľné. Lebo ty to držíš niekde vo svojom tele stále. V sebe. A treba sa toho pustiť. Takže len väčšie to globálne, to sú také prebudenia, toľko prebudení, toľko precitnutí, toľko čistení, čo samozrejme budú nazývať, že super chrypky a podobne, čo je všetko len každého väčšia kryštalizácia, očistá. Samozrejme, že budeš mať super všetko, super prejavy, lebo je to super očistá. A je to všetko super detoxikácia, ktorej sa už nedá vyhnúť. A čo všetko detoxikujeme, to sme zdieľali už. Na to sú transmisie, škole majstrov, kurzy a hlavne alchymia toxicity. Transmisie, tie sú super dôležité. Takže len väčšie precitnutia, len väčšie prebudenia, len väčšie ožitie toho, čomu sa vyhýbala, čo bolo umrtvené. Len väčšie otvorenia očí a tie otvorenia očí sú cez otvorenia srdca. A naozaj zisťovanie, čo je práva láska, čo je právý rešpekt a úcta pre svoje telo z vďačnosti a nie zo strachu. To je obrovské, to je celý tento rok tiež. Zisťovanie, a to je také, že učenie sa, cítenie a praktizovanie, čo je moc vedomia namiesto energetického a fyzického 3D nátlaku a tlaku a nútenia a dobývania a fyzickej agresie. Všetci tí, ktorí fungujú s 3D nátlakou v sebe, tak majú bolesti hlavy. A budú mať obrovské bolesti tela a hlavy. Lebo ty tlačíš. Ty pretlačaš 3D stále v sebe a neuvedomuješ si to. Preto si volíš tvrdé udalosti s telom a tvrdé bolesti hlavy a celého tela. Kde úplne treba zmeniť prístup. Ale že úplne a otvoriť, uvoľniť. Uvoľniť všetko. A prestan sa snažiť. Prepustiť všetky tlaky a snahu človeka o niečo. Takže tomu sa budeme venovať ďalej. Budeme mať, ako som spomínala, novú sériu transmisií pre alchymiu tela. Lebo do čoho sa vošlo týmto rokom je, že wow. Je to, že wow. A tak som aj začala transmisiu 1.1.2026, keď som nahrávala, že že wow. Lebo je to len väčšie wow. Keď to, čo denne robíš, nedáva zmysel. Keď zrazu to, čo denne robíš, čomu sa venuješ, nedáva zmysel. Pozeráš sa na to, že čo je zmyslom tohto všetkého? No nedáva ti to zmysel. Je čas veľkého up-level. To je čas rezignácie z tvojej starej verzie a je to, že obrovský up-level. Lebo sa zašlo do mŕtvych koncov. To slovo je, že alebo výraz je, že sa zašlo do mŕtvého konca, dead end, a treba rozpustiť, zhodiť, prepustiť obrovskú, mŕtvú, ťažkú váhu zo seba. Lebo dokedy ju ťaháš ďalej, dovtedy to bude také, že každý ten deň je len kratší a rýchlejší a vôbec ti nedáva zmysel. Nič, čo robíš a čomu sa venuješ a nič ti nedáva zmysel. No vítaj, toto je nutnosť up level, up shift. Vo veľkom treba skočiť frekvenčne do tej vyššej verzie seba, ktorá čaká a pozerá sa na teba, že no dokedy budeš pokračovať týmto?
starým tempom, starým spôsobom a zvykom seba? No nedáva ti to zmysel, že? Dokedy tým budeš pokračovať? Tu máš vyššiu verziu seba. Nový zmysel seba. Nový pevný zmysel seba. Ten ti nahrádza ten starý 3D zmysel seba. To bola stará pôda pod nohami. To je to, že pusti sa jej a dovol tú vyššiu verziu seba. A to je každodenná, každomomentová praktika. To je tá sebaregulácia a ustabilizovanie sa vo vyšších frekvenciách, kde väčšie množstvo svetelných kódov ukotvujeme. A musíme procesovať a integrovať. A to sú tie informácie vyššieho vedomia, z ktorých fungujeme, čerpame, tvoríme a ktoré zdieľame, ktorých sme transmisiou. A tie nám doručujú vyššie, že to je tá vyššia tvorba, vyššie reality, vyššie všetko. A tam je započítaná aj hojnosť, samozrejme. To je vždy vyšší level lásky, vyšší level slobody a je to vyšší level hojnosti. Ale nie je to ľudská verzia hojnosti a bohatstva. Toto je úplne iná verzia toho. Čas, ako som už spomínala veľakrát, že čas zažíva spätne. Ty keď toto chápeš, že v podstate to, že je to len špirála všetkých tvojich odrazov za všetky časy tu a teraz. A že tu a teraz, v tomto prítomnom okamihu, keď si v súlade s tým, kým naozaj si, len nula existuje, nula času a v podstate všetky v jednom. Si schopný vidieť, že ty zažívaš všetko spätne. Čas sa zažíva spätne. Čas neplynie lineárne, ale že od 1 po 80 on nejde dopredu. My nejdeme dopredu. Ale on sa zažíva spätne a plynie oboma smermi. A toto som vysvetľovala mnohokrát, že prečo čas zašiel do konca a vypršal. To znamená, že máš určitú časť populácie, ktorá je väčšina populácie, ktorá je zadržaná a bude zadržaná. A bude zadržaná dovtedy, dokedy nezmajstruješ všetko, čo musí byť zmajstrované. Vrátane času. Seba ako času. Preto my len čerpáme z toho, čo už sa dávno udialo a v podstate preto vopred je všetko skolabujem vždy a vytvorím vyššie. A pokračujem ďalej tou vyššou trajektóriou. Na úplne opačný smer, na ktorý ide 3D ľudstvo vždy. A môj svet sa netýka toho, ktorý je v kolapse dávno. Lebo môj svet má iný elektromagnetizmus a iné základové kódy. Pretože pokračujem vždy tým, čo som vnútorne vedela, že mám. A hlavne u mňa je moja vôľa vždy, tá moja vyššia vôľa, vždy som ju dovolila ako keby viesť namiesto tej nižšej vôle. A človek je v moci svojej nižšej vôle. Takže to bolo niečo, s čím ja som sem už prišla, že vždy tá moja vyššia vôľa, že som sa aj odovzdala rýchlejšie než väčšina ľudí. A
A v podstate preto som ja začala tú vyššiu trajektóriu, ten opačný smer a začala tvoriť niečo, čo neexistuje, ale ja v podstate tvorím niečo, čo už dávno z vedomia toho, že to už existuje. A preto je to tak iné zdieľanie a je to iná tvorba. Je to iné všetko. A ono to má byť iné všetko. A preto toto sú informácie vždy, ktoré nie sú pokryté tými typickými médiami a kanálmi, tak to poviem. Lebo tie boli tiež len aplikovateľné do určitého stupňa vývoja a mnohé z nich, ak nie väčšina, sú aj tak pasca, zámerne. Takže masaker starého s pokračujúcou obnovou, paradoxne, cez integráciu len vyšších svetelných kódov vedomia, seba ako svetelného tela, kde štvrtá dimenzia, ktorá je prestupná, už nie je možnosť. Kde sa ešte hrá podľa starých lineárnych obmedzujúcich pravidiel naučeného všetkého a zároveň sa oboznámuješ so svojou multidimenzionalitou, kde absolútne nič z toho starého neplatí. A majstrovstvo najvyššieho božského súladu s týmito len naloženejšími kódmi cez narastajúce frekvencie pravého hviezdneho domova, ktoré rýchlosťou svetla zaplavujú každého novým vedomím z hĺbky svetelnej v DNA a vyplavujú len viacej a budú len viacej vyplavovať všetko vždy, čo je staré, zastaralé a nie je v súlade s týmito vyššími frekvenciami a je to v súlade s nižšími. A tu nás si treba zvykať, že to je prerastenie seba. Každý deň niekoľkokrát do dňa. Ráno sa zobudíš a pozeráš sa na včerajšok a na včerajšiu verziu seba, že to sa ti zdá, že to bolo pred miliónmi rokov a vôbec si na to ani len nepamätáš. Áno, tak rýchlo kvantovo skáčeš a rastieš. To je návrat do svojej veľkoleposti energetickej na úrovni vedomia. Preto je to multidimenzionalita. Ty si obrovská nekonečná bytosť. Vedomie bez konca a bez začiatku, doslova, ktoré sa nezmestí do 3D ľudského oblečku a kostýmu a krabice. A to začína myslou. To vyslobodenie mysle z toho. Že vymáš tie linajky a ten papier je čistý biely. Vymáš linajky všetky. Každý moment je kvantové skákanie, vždy len rekordnejšie, do novšej verzie seba. A tak fičíš tancom v toku. Je to tok mega záplav seba. A tej najväčšej moci žiary, ktorú už netlmíš a nezhasínaš, aby si zapadol. Od strachu a od zvyku starého seba. Pozri sa, že všetky ľudské vzťahy sú zo zvyku. Pozri sa na to. Zo starého zvyku. Preto sa ťahajú tak dlho, aj sú dávno po expiračnej dobe a stále sa ťahajú ďalej, lebo sú zo zvyku dookola opakovať a znovu tvoriť to svoje staré zranenie. A medzi tým si sa tak znecitlivel, tak si zatvrdol, to zranenie, tá rana je tak ochránená a zatvrdnutá. A dookola ty v podstate tvoríš len tvrdšie vrstvy ochrany na tej rane. Lebo ostávaš v tom istom, lebo si stále v tej istej mentalite svojej. Preto si stále v tom istom vzťahu, v tej istej lokalite, v tom istom obydli. To už nie je možné, každý je vykopávaný z toho. Toto je ten oheň pod zadkom zapálený len viac.
A keď si neukončil, bude za teba ukončené, ale vyzerá to trošku inak v tom prípade. Takže si pripravený na žitie seba, žitie aplikovaného, integrovaného vedomia, nekonečného zdroja všetkého vedomia, bez kontroly a snahy aplikovať obmedzenia svojho nevedomia, svojho 3D, svojho naučeného ja? Si pripravený? A čo posledné ešte raz spomeniem, že všetko sú radikálne zmeny, všetko slúži radikálnym zmenám vnímania, a tieto zmeny vnímania vždy slúžia viacej búraniu a rýchlejšiemu búraniu a rozpadu a masakru starej konštrukcie zviazaných krídel a ukrižovaného vedomia, kde tvoja divokosť, nespútanosť a prapodstata, ktorá je neutrálna a je slobodná a je bohatá, bola tebou obmedzená a degradovaná a pokrivená a deformovaná. A bol tu kolaps do 3D, kompresia do 3D identity na ochranu. Pretože ja som čumela, do akej miery tie rany vo mne a najviac samozrejme sebazrady ja som bola tak zatvrdnutá v tom a tak zvyknutá som bola na to a znecitlivená voči tomu. To je mega proces. To v sebe odomýkať a ožívať do toho viacej. Kde ako keby len viacej tej ťažoby a hustoty musíš sprocesovať. Ale to je proces odľahčovania vždy. Takže všetci ste majstri architekti. Tvoje svetelné telo je bezkompromisné už tento rok. Čo je to univerzálne svetelné vedomie. Lebo len s ním pokračuješ ďalej. Je to každého čistá, očistená a len čistejšia, kryštálová, jasnejšia a mocnejšia verzia vedomia vo forme, ktorá nedovoluje budovanie už na matrici ega a 3D. Je to, že Egoland. Egoland už nie je možnosť, preto je zosilnený. Majstri architekti, všetko máte vo svojej svetelnej DNA. Ja vám z ničoho iného nečerpám. Keď môžem ja, môžete aj vy všetci. To je tiež, prečo zdieľam, čo zdieľam a tak dlho. Lebo keď môže jeden, môžu všetci. A my ukazujeme, čo je možné a že je to možné a že to nie je len možné, ale je to nutné. Je to už nutné. Svetelná DNA je práve vedomie, práva pamäť. Nie je to tá ľudská naprogramovaná pamäť a kopierka. Zapálený oheň pod zadkom je súčasť povstania do sily a moci hviezdnych národov v nás a medzi nami cez zjednotenie sa konečne. Keď všetci vidia už závoj toho, že všetko je v 3D nadizajnované, aby ťa udržalo v separácii, aby tie hviezdne národy, čo sú tvoje hviezdne kódy DNA, stále odohrávali vojnu a konflikty a súdenia sa medzi sebou. A súťaže a porovnávania a hodnotenia a kritizovania. To je všetko v jednotlivcovi. Každý si to robí sám na úrovni jednotlivca. A keď to prestaneš si v sebe odohrávať so sebou, čo je proces, stelesnenia svetelnej DNA do takej miery, že už si neodohrávaš hviezdne vojny a konflikty, ale doslova si vyslobodil a očistil Oriona, prvých 9 dimenzií vedomia. Lebo ten Orion a jeho opasok, čo sú 3 pyramídy v Gíze zosúladené, je 8D brána, 9D, 8D do 9D a to brána všade. Do komplet celého univerzálneho vedomia.
A to je vyššie srdce. To je tu. Preto také veľké procesy s týmto a celým telom. Toto sú už základy iného systému, ktorý stojí na budovaní svetelného tela, ktoré je len silnejšie a upgradeovanejšie. A to stojí na úplne inom vzťahu so sebou. Vždy cez ďalší presah doterajšieho vnímania. A ešte jedna posledná. Na záver od nás informácia alebo zdieľanie, že čo sa týka vzťahov, blízky ti ukazujú, tí najbližší ti ukazujú tvoju vlastnú vzdialenosť a separáciu v sebe so sebou. A ukazujú ti potrebu sa chrániť a brániť a kontrolovať. Preto si vybral rodinu a rodičov a partnerov a detí a súrodencov a prarodičov, akých si vybral, lebo ti oni najdokonalejšie odrážajú tvoju 3D vlastnú separáciu a vzdialenosť v sebe, so sebou a priepasť v sebe. Preto si vybral určitú klímu a atmosféru rodinnú. Tvoje telo si na ňu zvyklo. To je jedno, že je tyranizujúca, ale tvoje telo si na ňu zvyklo a nič iné nepozná a v podstate to dookola opakuje potom celý život. To je to, že to je tá falošná poznaná istotka. Ty si v 3D nemal na výber. Ty si myslel, že si vybral partnera a partnerku a mať svoju rodinu a svoju prácu a to svoje všetko. Nie, ty stále si opakoval tú istú energiu a klímu a atmosféru, lebo na tu si bol naprogramovaný a telo bolo na ňu zvyknuté, aj keď to bola obrovská, no nebezpečie to bolo. A nedostatok, ale bol si na to zvyknutý a nič iné si nepoznal. Takže to sa znovu dokola ťahalo a opakovalo a replikovalo a znovu odohrávalo a znovu zažívalo a to je stopnuté. Keď si to v sebe so sebou túto prácu nezmajstroval, tak si stopnutý štýlom, ktorý je veľmi tvrdý, lebo taký musí byť. A šokový. A sú to otrasy šoku, vlny, lebo sú to vyššie vlny vedomia, ktoré ťa vždy, takto, vytrasú, zobuď sa viacej, ešte viacej a ešte viacej precitni. Áno, my precitávame do nekonečnosti. Zvykaj si. To je to, zvykaj si na svoju nekonečnosť. Takže samozrejme, že bolo by toho ešte viacej, ale na teraz by na toto vysielanie by stačilo. Ako vždy, pozývam vás do školy majstrov, lebo tam sú všetky navedenia na otázky, ktoré ani len netušíš, že máš. A tam je všetko, čo podporuje tvoje procesy tak, ako nič iné. Takže, čo sa týka slovenského a českého jazyka. Takže nejde o nič, ale ide o všetko. A majstrovstvo božských paradoxov. Nejde o nič, ale ide absolútne o všetko a oveľa viac. Ahojte, vďaka, že ste sa naladili. Zdieľajte, ak rezonujete a teším sa na skupinové stretnutia, ktoré odštartujeme čoskoro. Vo väčšej kryštalizuje sa to, lebo aj ja kryštalizujem tu na. Toto je ďalšia silnejšia kryštalizácia. Takže kryštalizuje sa to a keď sa to vykryštalizuje, tak to bude samozrejme oznámené do mailov, do hromadného mailu, ak ste prihlásení na odber. A vidíme sa tam. Vidíme sa v ďalších rovinách alchymie cez to, kým naozaj si, do toho, kým naozaj si v oveľa väčšej a mocnejšej svetelnej paráde. Takže ahojte.
A prajem. Uži si, pretože prajem úžasné rezignácie. Uži si tie rezignácie, lebo čím viacej si užiješ, napíš rozlúčkový list, napíš to, daj to zo seba von, nahlas, písomne, ako si len praješ, ale daj to von. S čím všetkým končíš a rezignuješ. Lebo čím viac si to užiješ, je to frekvencia, je to energia, ktorá pozýva tú vyššiu, novšiu verziu teba, ako keby ukotviť, pristať a ožiť ju. Ona ožíva cez teba. Ty dovoluješ tú integráciu väčšieho množstva svetelnej, vyspelejšej, vedomejšej, mocnejšej verzie seba, aby cez teba ožila. Takže čím viacej si to užívaš, tým viacej v podstate dovoluješ a zrýchluješ tieto procesy a robíš si ich hladšie. Lebo oni sú presne také, aké ty si ich robíš a tvoríš. A my vám zdieľame všetko na to, ako si to tvoriť hladšie. Ale to hladšie a rýchlejšie znamená, že je to intenzívnejšie pre tvoju 3D verziu. Ale tá, keď nestojí v ceste, tak je to, že ako po masle. To fiči. Tak, lúčim sa ešte raz a teším sa v ďalších sériách na našich skupinoviek. Takže a pravdepodobne sa vidíme v nejakom ďalšom darovanom vysielaní tiež. Ahojte a krásny čas.